Oi, Skyka. Ciao. No. Čo, ako? Nie je ti tu smutno samému takto? No nie. Keď mám čo jesť. Jasné. Veď toto, že keď je čo jesť, tak je dobré, no. Ja teraz mám také problémy práve s týmto riešim. Robím takú party pre bývalé misky, čo mám tu nadáciu týraných misiek, vieš. A my to sa celé rúca, lebo ti neviem zohnať sušené mlieko. Vieš, a bez sušeného mlieka tá party vlastne vôbec nemá opodstatnenie. Strašné, no. No vidíš, ale tu by sa určite zo pár krabíc našlo. Ale ja ti ich... No. Ale. Ale keby náhodou si nás zasponzoroval, Karoli, tak by si tam samozrejme musel ísť na tú party medzi všetky tie misky. Vieš, ako hlavný sponzor, ako hlavná hviezda by si tam samozrejme musel prísť. No, ale neviem, či to nekomplikujeme, aby som ja dade teraz musel chodiť. Čo keby oni všetké prišli sem, tie miske? Pozri sa, veď to je tu hojnosť, to je tu hádam za vagón. Ale Karoli, to sa nedá, veď to zase musí mať nejakú úroveň. Akú úroveň? No nejakú inú, než je táto tu, vieš. Ak sa ti táto úroveň nezdá dosť dobrá, tak potom si rob zábavu bezo mňa. Ale keď bezo mňa, tak aj bez mlieka. Ha! Tak ja ti to teda poviem. Uh-huh. Ja to mlieko nepotrebujem pre misky, ale na ten šolet. Aký šolet? Miňo varí jeden veľký šolet pre všetkých tých chudáčikov v núdzi. Miňo varí pre tých... No ale by to si mohla hneď povedať. Veď pre koho to všetko je? Veď to je pre tých, čo sú v tej núdzi. No, to je úplne iná situácia, Skaja. Karolino, ty máš srdce z perníku. Ale potom, keď to dovaríte, tak mi dáte ochutnať.